Takže čaute ľudia, nebojte sa, nejsem nahý. Iba ideme točiť challenge. Vidíte, som chudučký, úplne vychrtlík. A ideme točiť challenge, koľko dám na seba tričiek. Tak, neviem koľko to mám, ako som kúpil inak 23 hodín. A ideme na to, takže prvé tričúľo. Máme tu tady prvé. Idem úplne naobliekaný, jak fakt. Úplne som toto mám celé chopaté a prevrátené. Viete, my máme psa. Keď chcete vidieť môj starý kanál, dám ho tiež do popisku. Do popisku videjka dáme. Ale keby ste vedeli, aké to je na obliekanosť. To nie. Odkud ti prosím? Čakaj. Tri trička držíme na štvrté. 4, čo budeme dávať aj dole. Potom si dáme hento dole, čo som mal probovať. Iba striček. Raz. Som chorý. Je to fón. Nemôžeme mať tie trička. 1, 2, 4. Som chorý, prepáčte. Toto je tatové tričko, nevadí. 5. Tu koľko som si ich tu zobral? Ešte 3 či 2 tu sú. To bola asi 6, neviem. Potom to budeme rátať. A to kašlem. Potom... Ja normálne, keď sa zakecáme, už normálne zabudnem, čo chcem. To si odopneme gumbíky. To strašne vadí. To sa, nejdeme teda gumbíky rozopnúť. OK. To budem dávať ešte dole, to som zvedavý. Kolik tlustý sú v tom. Ja dala tričiek, že to musí byť nejaký tlustý. To bielučke, čo máme aj niekto, čo som mala na vybíjanej. Som chodila na vybiku. Som mala toto tričko. Kokos. Ešte toto kašľam na prezentenie. Potom ešte to uložiť do skrine. Bolo sledné. Je prevrátené. Ty kokos, to čo za mňa je? To je normálne, môže byť aj severný pol. Ale strašne ma to škrtí. Úplne. Neviem, koľko tričiek to bolo. Ale... Vlikali sme, ideme to dole. Máme tu takú krabicu, otvorím na krabicu, aby som nemal špinavé trička. Viem, je to také nič moc challenge, ale tak keby ste chceli nejaké iné challenge, kľudne napíšte pod toto videjko. Kľudne natočím. Bum. Bum. To je všetko. Ešte to vôbec. Čekajte, musím to tu chytiť. Toto tričko. A ideme na toto. Otočíme
skončené. Vypadám sice jako takový úchyl. Tak já se tu aj s vámi loučím. Ty kokos. Čau. Čaute.